Dámy a pánové, zdravím vás pri novom videu a tentokrát je to 5 faktov o odboným alebo withdboným. Nazývajte si to, ak chcete. Už to točím asi po 50 krát, lebo sa vždycky zakokcem, ale môžeme ísť na to. Prvý fakt, ktorý asi každý vie, že keď sa rozoberali tí noví, tí starí animatronici, tak Bonnie mu chudákovi otrhli ruku a face. Jeho normálne mu otrhli face. Druhý fakt, že Old Bonnie sedí v Patent Service ako Shadow Freddy. Nikto nevie, prečo to tak je. Tretí fakt. Old Bonnie a Bonnie sú nočné mori Scotta. Štvrtý fakt. Počkaj, dáme sa k tomu tretiemu. Scott chcel Bonnieho vytvoriť ako najstrašidelnejšieho animatronika. A za to sa mu Bonnie odvďačí, že ho bude strašiť vo snoch. A to je všetko pravda. Štvrtý fakt. Bonnie mu je za drátmi v hlave a očami vidno endoskeleton hlavy. A piatý a osudový fakt je... Vidíte? Piatý a osudový fakt je... Old Bonnie, na, alebo Withered Bonnie, jak chcete, na vás dáva jumpscare s rukou, že vás chce chytiť pod krk. Znamená to, že Scott vymyslel, že by vás Bonnie chcel zaškrtiť? Je to možné, ale aj nemusí byť. Tak čau ťa, majte sa perfektne. A teraz jeden smiešný obrázok.